Ja vás vítam u ďalšieho nového videa a toto je epizóda 3. Takže ideme na to. Áno. Ja tam takto je. Že sme tu mapu nedokončili, ale je to epizóda 3. Poďte za mnou, poďte za mnou. Tu vidím, tu sú veci. Aha, vidím ho, vidím ho. Tu je. Dostal, mŕtvý. Aha, vraže toxic. Hej? Tak sa volal. Vidím ďalšieho, vidím. Nie, nevidím. Nie, dostal sa! Á, zabil som ho, zachránil som ťa. Chceš jeho veci? Môžem. Na pocity mne zobrať. Sú všetci mŕtvi. Ríško, postaral som sa o nich. Ja je tak, že nie. Dobre. Mŕtvi všetci. Mal SMGčko legendárne, Maximko, zober si. Na mňa sa ti z ní bude dariť. Dobre, idem sem. A môžem ti hodiť, tu máš životy, si vieš týmto pridať. Je ďalší mŕtvy. Vôbec som ho ryškovi nevyžal. Dobre, Maximko, tu máš tieto životy, musíš vypiť. Si ich zober k sebe a drž, teda klikni strieľanie. A nehyb sa. To tým vypiješ a budeš mať viac životov. Počka, najprv si dám životy. A bude potom ťažšie ťa zabiť. Že ťa budú musieť zabíjať dlhšie. To sprejuj Maximke, keď tak, nie mňa. Nie, tam ti si dávaš, dobre. A potom si daj tu na tieto maličké. Tento, že small shield. A potom si daj toto. A pozor, je tu niektoríčko, poď so mnou ochraňovať. Spidermanové rukavice na. Tu je dole. Toto je. Máš ho? Nice, pekne. Bacha, vidím ďalšieho. Tam tým smerom utekal. Kde je? Idem na vec. Au. Mám ho. Jeden mŕtvý. Idem na kontakte. Ryško bojuje proti tomu typkovi. Maxim, tu musíme mu ísť pomôcť. Či zvládneš Ryško? Povedz. Zvládaš to, Ryško? Ja si s ním môžem zapnúť mikrofón, nie musíme. Musím utekať, je tu burka. Áno, musíme ísť, Ryško. Pravdu má. Ideš auto, Maximko, preč? Našiel ho. Nie, to je zlé, to je zlé. Rukavice má Spideyho. Ryško, oživ Maximka. U mňa, malo ma, nemá veľa. Dáš ho? Dúfam, že máš materiál, Ryško. Bacha, Ryško. Ja ma zabili. Nevadí, zoberieme tvoju kartu, oživíme ťa, ak prežijeme my. Ryško, ku mne poď keď tak. Počupiačky. Poď sem, naokolo. Poď sem. Pozri, je tu. Dobre, poď naspäť. Naspäť, poď. Pozor, pôjde stať ďal možno. Možno. Zložil? Neviem. Dobre. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezapomeňte dať like, odber a zvonček a nejaký komentár, takže ahoj!